No podľa mňa je viacero skladieb, ktoré napríklad vy vnímate takže inak a po svojom, čo je úplne v poriadku, ale v skutočnosti, alebo teda príbeh, ktorý sa za nimi skrýva, je iný. Ako napríklad veľa ľudí si myslí, že skladba silnejšia je o sebaláske, alebo veľa ľudí si myslí, že skladba Dokola je o láske a o vzťahu dvoch ľudí, alebo skladba Jazero má tiež taký všelijaký zamotaný príbeh, alebo skladba Pod vodou. Tak podľa mňa napríklad to je skladba, ktorá je tak abstraktná, že strašne veľa ľudí ju berie. Ale to je v poriadku, lebo v podstate ja som tie skladby nikdy nevysvetlila úplne, takže je úplne v pohode, že každý si ich berie tak ako po svojom. Čo sa týka šiat, ktoré som mala vlastne na štadióne, tak my sme sa s Lukym, obidva s Lukášom Krnáčom vlastne zhodli, že na Titanic, keď budem vychádzať s klavírom hore na tej plošine, že to sa tam hodia šaty a ja som hneď vedela, že ja by som chcela mať také šaty, ktoré nevyzerajú ako plesové, nevyzerajú ako svadobné, ale majú tvar ako keby svadobný, že sú také obrovské, proste taká torta. Ale zároveň som chcela, aby pôsobili tak punkovo, alebo tak proste dotrhano a tak viac ako ja, že nechcela som, aby to boli proste šaty, ktoré sú, že na prvú strašne elegantné a strašne fakt tak jak na ples. Že proste chcela som také rebelské tie šaty. Takže som hovorila, že chcela, aby to bolo také otrhané a tak. A presne tak sme spojili hlavy s Lukym a teda Luky to vymyslel úplne parádne. Urobil to celé vlastne stylu. Takže tak vznikli tieto šaty. Je to proste frajer, milujem. No za Auto Arenu podľa mňa je úplne na mieste, aby ste sa poďakovali Gajlovi. Pretože v skutočnosti to bol on, kto prišiel s nápadom urobiť O2 Arenu v podstate hneď rok po štadióne. Keď mi povedal tento nápad, tak ja som bola taká, že ty sa z nás zbláznil, že ešte vlastne nemáme za sebou ani štadión a ty už chceš proste plánovať koncert v O2 Arene. Ale potom vlastne sme sa tam bavili viac a prišlo mi to ako super nápad, takže sme to začali riešiť. No takže vlastne to nebola to moja úvaha, alebo teda môj prvotný nápad, ale práve Gajlov. No mám pre vás dobrú správu. Tento mesiac točíme promo videa a fotím promo fotky k parfému. Takže parfém bude ready v predaji podľa mňa tiež tak do mesiaca. Takže teraz do konca roka vlastne to bude celkom pestré. Bude aj O2 Arena v predaji vstupenky a aj parfém pôjde do predaja, takže bude toho celkom dosť. Ale tak aspoň máte postarané o vianočné darčeky. A keď nie pre niekoho, tak o vianočné darčeky sama sebe. Nemala som trému, vôbec nikdy, žiadnu. Skôr som mala taký, že tlak pred koncertom, ale to ani nie, že tesne pred koncertom, ale tak asi 2 týždne pred koncertom som mala taký akože vnútorný taký tlak v sebe, alebo strašne veľa vecí sa riešilo a skúšalo a tak. No ale čo sa týka toho, keď som vyšla hore počas skladby cez všetky prekážky, som vyšla s tou kapucňou cez oči, čiže som nič nevidela a v momente, keď som si ju dala dole a uvidela som vás tam, tak proste v mojej hlave išlo iba, že OK, je to tu proste, je to reálne, alebo sa vystíva, alebo tak proste to bol ten moment, proste taký I made it, Takže priznám sa, že tam sa mi celkom triasol hlas, lebo mala som také, že slzy na krajičku, ale ustala som to a nerozrevala som sa. Teraz som bola na rozhovore pre Fan Radio, ale to sa bude vysielať možno, že až o mesiac, neviem. A presne tam sa o tom bavili. Chápem, akože každý interpret, čo spraví O2 Arenu, je to obrovská vec, proste 19 000 tam sa ani nezmestí. Zmestí sa tam od 15, no podľa toho, jak máš veľký stage, ale maximálne 18 000 ľudí tam vieš proste napchať do tej O2 Areny. Takže je to obrovské reálne, ale presne som si predstavila, že teraz, že keď tam bude chcieť ísť každý, kto bol na štadióne, kde bolo 25 000 ľudí,
tak to sa vlastne nedá. Tak presne o tom sme sa bavili vo Fan Rádiu a smiali sme sa na tom, že v podstate idem robiť O2 Arenu a že sa o tom bavíme, aké by to je niečo malé, pritom to vôbec to není malé, je to proste obrovská vec, tak či tak. Ale teda reálne nikdy. Ja viem, že veľa ľuďom, ktorí sú trémisti a ktorí sú proste, ja neviem, není presvedčení o tom, že stáť na pódiu je to, čo by mali v živote robiť, že pre veľa ľudí je to až také, že neuveriteľné, ale ja naozaj to mám tak, že ja proste nikdy nemávam trému vystúpiť a ísť proste odohrať koncert, nech je tam koľkokoľvek ľudí. Ja som proste úplne v pohode. Dokonca teraz sme mali stredko také poštadionové s tímom a sme sa bavili o tom, že chalan mi hovorí jeden, že on úplne nechápal, že keď ma videl v deň štadionu proste tam chodiť po generálke a tak, alebo pred generálkou ešte a tak od rána sme boli na štadióne, že on ma tam vlastne videl a že ja som bola úplne v pohode, že keby sa vlastne nič nedeje a reálne ja to tak mám, že proste ja nikdy nemám trému. No, čo sa týka playlistu na štadión, keď vznikol a bol stanovený, tak skladba Sorry ešte nebola ani v plienkach, reálne nebola ani plánovaná skladba Sorry, keď už my sme mali playlist. My sme mali playlist 20 mesiacov vopred, čiže viac ako rok. Rok a pol sme mali proste playlist hotový. Mali sme tam jednu medzierku, ktorú sme teda vyplnili skladbou znova, ktorá išla hneď po Titaniku, ale proste my sme to mali ready. To znamená, tam už nebol priestor dávať žiadne nové skladby, pretože my sme sa k tomu proste postavili zodpovedne, tak ako to úplne nebýva zvykom, že sme naozaj to mali naplánované, načasované, mali sme hotové aranžmá proste 20 mesiacov vopred. Takže preto. No a ešte som vlastne zabudla povedať, že odpovedať na otázku, prečo som nevyšla druhýkrát na prídavok. Prídavky boli, dokonca 2, len vy ste si to nestihli všimnúť v tom celom, pretože koncert končil po skladbe Tvoje ruže, keď sa úplne zhasli svetla, my sme zostali stáť na stage v takom freeze, akože v momente, keď sme všetci boli proste takto a boli sme všetci zohnutí, tanečníci, ja, kapela, všetci proste všetko zastavilo a vy ste asi 2 minúty kričali, 2 minúty bolo, že ticho a tma, a 2 minúty vlastne ste kričali. Tak to bol koniec koncertu. A potom vlastne začalo Spolu ako prídavok a potom bolo ešte Pre teba ako prídavok. Čiže vlastne ten koncert bol celý naplánovaný aj s týmito 2 prídavkami. Takže presne si pamätám, ktorá skladba toto bola. Bola to skladba Pre teba. Ani nejde o to, že by som ju nechcela vydať, skôr som mala brutálny problém ju nahrať, pretože ja som ju písala vlastne v období a v momente, kedy moja kamoška ležala v nemocnici, mali jej operovať mozog, ležala v umelom spánku a vlastne ja som písala túto skladbu pre ňu a no brutálne som plakala celý čas, čo som tú skladbu písala. Takže mala som brutálny problém tú skladbu nahrať bez toho, aby som revala. Písala som do 7:30 ráno a nahrávala som mu vlastne na ďalší deň, lebo my sme vtedy ešte bývali na byte, takže ja som ju nemohla nahrávať v noci, lebo tak susedov by som zabudila. Takže no, toto bola tá skladba Pre teba. Na túto otázku sa ma už niekedy niekto určite pýtal, lebo pamätám si, že som na ňu odpovedala a je odpovedať na túto otázku pre mňa veľmi jednoduché. Pretože urobila by som jeden obrovský koncert. Napríklad v O2 Arene, napríklad na štadióne, alebo proste niečo fakt obrovské. Takže tak si predstavujem, že by som chcela prežiť posledný deň svojho života. Urobiť obrovský koncert a obrovskú show.